Aj sa tak stalo, začal sa zápas 24. kola druhej futbalovej ligy medzi domácou Žilinou, ktorá bude útočiť zľava doprava, a Humenným v modrých dresoch. Tak si to poďme spolu vychutnať. Pred ním je úroveň vyššie postavený Mario Sauer. Robí si priestor Adová strela, zaujímavá. Teraz trošku taký loptový biliard v pokutovom území. Pozor, teraz Humenné je blízko k zakončeniu v 24. minúte. Ado. Pekná naražačka od Gomolu. Adová spätná prihrávka. Talakov mal príležitosť. Ten môže založiť protiútok. Tu je Henry Ado. Na opačnej strane je možnosť. Zaujímavý pokus od Henryho Ada. Streňo. Streňo je rýchly. Už je v pokutovom území. Streňová strela narobila problémy Teplanovi. No a to bude zrejme posledná akcia prvého polčasu, ktorá môže priniesť zlom v zápase. Hamuľák! Dobočný. Andrej Stojčovský. Tu je Henry Ado. Faul to nebol. Hrá sa ďalej. Stále Ado. Ado už je v pokutovom území. Spätná prihrávka. Možnosť na strelenie gólu! V 50. minúte sa raduje z presného zásahu Mario Sauer. Žilina ide do vedenia 1-0. Opäť dobre pracuje Henry Ado. Ten si verí, Henry Ado. Pozrite sa na to, ako individuálne potiahol loptu a vybojoval dokonca. Filip Bednár na túto alternatívu. Streňo to skúša z diaľky. Nebezpečne ešte na dvakrát. Musel zasahovať proti útoku. Mario Sauer sporu s Vaľovčínom. Dostane sa lopta k Vaľovčínovi. Slavik na chvíľku zaváhal. Vaľovčín, môže to byť 2-0. Je to tak. Záver 63. minúty prináša druhý gól sieti Humenného. Dravejší ako v tom prvom polčase. Ale chybu robí aj Marek Teplan. Príležitosť na druhý gól, ale treba Erik Streňo vyskúšať to ľavačkou. Áno, ale zblokoval ho ešte Vladimír Trábalík. Lopta sa však dostala k Veličkovičovi. Mario Sauer zdvihol obe ruky, lopta na zadnú žrť, pozor, si musel dať Slávik, ešte to horí pred gólmanom Humenného. Práve takouto prihrávkou, ale možno trošku o úroveň vyššie, každopádne hrať môže Bortoli. Bortoliho center na Sauera. Ček na druhú stranu na Bortoliho. Javorček, má to na ľavačku. Javorčeková strela, zasahovať musel Slávik. A musí sa mať na pozore, pretože pekná prihrávka na Schneidera, nebol v postavení mimo hry. Dominik Schneider, 3-0. Smerom dopredu sa im vyplatilo. A ešte môžu pridať štvrtý klinček do rakvy. Schneider! Jeho strela do brvna. Tak to bola paráda.